Pekne, usmievaj sa. Však tu máš kabel už. Tento je pekný, áno. A ešte hovorím, máš doma nový a... A to sa na čo tam kina? Na Máriu Sladkovičovej výhodu, no nie? No radšej nie, že zamykajte. Dáme zamky. Ideme do divnej pani. Kafe, divná pani. Zákajme tam hore, až na vlastne. Ja sa tam chodím, tu alebo mňa sa. Že aj steny sú krivé na vecku. Čižnici. Neviem, ako máte vy, ale na páskom. To je tak, tak krivé ako podlaha, tak to ide. Takto. No, a to srdiečkom sú dali. Tebe srdiečko, tebe pusinky dali. Tvoje strany. Ako toto vyzerá, že? Počkajte, pozrieť. No. Nie, mašina šiacia, všetko možné. Thank you.